v minulých častiach ste videli. Opäť vítame všetkých pri videozázname našej DOFE expedícii, tentokrát striebornej. Prvý deň sme vyrazili ráno zo Spišských Tomášoviec od vlakovej zastávky. Pokračovali sme smerom na Tomášovský výhľad, ktorý sme však obišli a zišli k Hornádu. Prešli sme cez Hornád a pokračovali sme po zelenej značke. Chodník išiel okolo vody a často bolo treba použiť aj stúpačky. Dostali sme sa až na ústie Feraty Kyseľ, kde sme si spravili prestávku. Následný chodník nebol v najlepšom stave, skôr naopak. Pozbierali sme po ceste zo pár pavučín a striasli sme roso z listov, až sme sa dostali na Klauzy. Nasledovala ďalšia prestávka. Stále sme pokračovali po zelenej smerom na Predný hýľ. V jednom bode sme sa rozhodli ísť pozrieť do lesa, či nenájdeme nejaké jahody alebo maliny, ktorými by sme sa vedeli osviežiť a posilniť. Tie tam teda fakt neboli. Ale našli sme žabu. Keď sme sa konečne vynorili z lesa, privítala nás lúka a chodník na Jaravu. No a z Gierau sme samozrejme nešli lanovkou, ale pekne pešo až do dediniek.
Skoro presne v naplánovanom čase sme dorazili do kempu, rozložili sme si stany a pred večerom sme sa ešte rýchlo namočili v Palsmanskej máši. Keď sme čo to vyschli, tak sme sa prezlekli a išli chystať večeru. Hlavným chodom večera boli cestoviny, ku ktorým sa podával bylinný alebo ovocný čaj s medom či bez. A ako dezert nasledovalo Oreo, ktoré niektorí by povedali bolo falošné, ale my by sme povedali, že podporujeme small businesses. Popri jedle sme rozoberali zdolanú túru, náročné úseky a ohovárali Rozprávali o škole a koncoročných písomkách. Neponocovali sme však príliš dlho, lebo nás na druhý deň čakala ďalšia túra a potrebovali sme dobrať sily. To, čo nás ráno zobudilo, nemohol nikto čakať. Jeden z našich stanov bol napadnutý kečupovým banditom. Doteraz nám nie je jasné, kto, kedy, kde, prečo, ako. Prípad teda ostáva otvorený vyšetrovaniu. Stan sme však rýchlo umyli a išli sme si nachystať raňajky. Po chaotickom ráne sme vyrazili na druhú túru tejto expedície. Čakal nás takýto farebný okruh. Z kempu sme sa presunuli na začiatok Zejmarskej kotliny. Rebríky boli síce trochu náročnejšie ako normálne chodníky, ale nedá sa to porovnať so skratkou, ktorá bola v predchádzajúci deň. A teda dá sa povedať, že tieto rebríky boli bláho pre naše nohy. Hore kotlinou sme vyšli opäť na Gravy, odkiaľ sme však pokračovali po Červenej. Po červenej značke sme však tiež nešli veľmi dlho a po odbočení na zelenú sme sa dostali na Malé Zajfy. Mali sme našťastie veľmi dobré počasie a to sa dá povedať o celej expedícii. Ďalej sme po ceste pokračovali na Stratenskú pílu.
Na Stretenskej píle sme si dali prestávku a stretli sme sa aj s učiteľmi. Po krátkej, ale príjemnej rekreácii pri vode sme sa rozhodli zobrať nohy na plecia a vyraziť smerom na Stratenú. Do dediny sme však nešli, naša trasa pokračovala na Dobšinský kopec. Presnejšie pod Dobšinský kopec, kde sme odbočili naspäť smerom na vodnú nádrž. A na priehrade niektorí z nás prehodili nejaké to slovo s cudzými výletníkmi. Konečne sme uzavreli okruh a opäť sme rozložili veci v kempe. Po dlhej túre sme sa poriadne vykúpali v slnkom zohriatej vode. No a po plávaní nám samozrejme vyhladlo a tak sme šli variť. Dnes boli jedlá o čosi pestrejšie, hlavnou špecialitou bol šošovicový prívarok. No celkom sa vydaril. Po večeri sme založili, alebo teda sme sa pokúšali založiť pahrebu. Až tak dobre nám to nešlo, ale plamienok nám dával nádej. Okrem tepla nám oheň slúžil aj na opekanie, lomeno pripekanie marshmallowov. Postupom času oheň vyhasol a my sme sa zbierali spať. Zajtra nás už čakala len posledná túra. Ráno sme vstávali skoro, dnes už bez kečupu. A po vydatných raňajkách sme sa pobalili a išli preč. Dnes sme mali naplánovanú túru cez Mlynky, Rakovec a sedlo Dobšinský vrch.
Okolo koľajnice sme zašli až do prostredného hámru, kde sme si dali prestávku a pripomenuli život v škôlke. Išli sme cez Mlynky do Rakovca, kde sme sa posledný krát stretli s učiteľmi. Hore do sedla to šlo po neupravenom chodníku ťažko. Teda ako komu? Zo sedla sme mali pôvodne pokračovať po červenej značke chodníkom hrdinov SMP, no v slovenskom ráji značenie nie je najlepšie a preto sme značku prehliadli a pokračovali sme po zelenej až do Dobšinej. Nebolo to podľa plánu, ale všetko skončilo pozitívne. Týmto posledným klesením sa ale naša expedícia už pomaly končí. A tak sa aj pomaly lúčime. V dedine sme už len nasadli na autobus a pomaly išli domov. Nestúpaj na to drevo. Viem. Som natáčal. Ty si stúpák. To dole. Cítim z dole, fakt. No poď. Sme v tretej džungli. Jumanji, ja som The Rock. Nemáme jedlo, nemáme vodu. Prvé tu bol medveď. A je to nebezpečné.